Aj napriek tomu, že dnešný šport nebude ako život len o príjemných veciach, o víťazstvách, ale aj o jednej obrovskej prehre, želám vám, aby chvíle prežité v našej spoločnosti patrili k tým vašim dnešným príjemným. Vítajte pri Humenskom komplet športe. A poďme na príjemnejšie témy. Nadácia televízie JOJ vyhlásila v apríli tohto roku projekt Hľadáme mladý športový talent roka 2011. Pri všetkej skromnosti aj humenskí tréneri prihlásili do projektu svojich úspešných mladých plavcov plaveckého klubu Chemes Humenné. Z veľkého počtu uchádzačov o prestížnú cenu, ale aj finančnú odmenu 1500 eur. 5. septembra skúsená porota zložená zo športových odborníkov rozhodla o 10 top talentoch pre rok 2011. Bol medzi nimi aj Humenčan Filip Levický, ktorý je zverencom trénera Mariána Tomahoga. Viete mi povedať, prečo Filip, prečo sa podľa vás dostal do tej desiatky, keďže konkurencia bola taká, aká bola? On má veľmi silnú konkurenciu už v samotnom klube. To znamená, že samotný humenský klub je jeden z najlepších na Slovensku. A za Filipa hovorili výsledky a Filip presvedčil porotcov, ktorí majú sami športové skúsenosti. Jozef Lohyňa je majster sveta v zápasení, bronzový z olympijských hier, koľko získal európskych medailí, to ani neviem spočítať. Čiže vedeli sa na to pozrieť očami aktívnych športovcov alebo bývalých úspešných športovcov a na tie deti vo veku 10 až 15 rokov. Čiže boli to skúsenosti poroty, ktoré rozhodli a Filipove výsledky. Za mňa to pre mňa veľa, lebo som sa dostal do celej súťaže do najlepšej desiatky a vlastne tam boli športovci z celého Slovenska. Tak. Keď si sa vlastne prihlásil do tejto súťaže v podstate, tak si mal nádej, alebo teda myslel si, že by si sa mohol dostať tak ďaleko, že by si naozaj v tej desiatke mohol byť, alebo to bolo také, že skúsime, uvidíme? No, skôr skúsime, uvidíme, ale ja som sa tak sám neprihlasoval, mňa prihlasil môj tréner, Marián Tomahog. Neočakával som to, že by som mohol vyhrať. Tak nominovali sme viacerých plavcov, piatich. Z toho všetkého si vybrala porota, ktorá nadácia ju stanovila. Zrejme asi jeho výsledky s tým, že je štvornásobný majster republiky 200 motýr motýlik. Asi najhodnotnejšie výkony, sú to je to najťažšia disciplína, vybrali jeho. Je trošička aj smutné, pretože sú aj iní chlapci, ktorí tiež v lete získali, dvakrát boli majstri Slovenska, ale bohužiaľ vybrala porota. My sme radi, že je to Filip. Filip už má vlastne vo vrecku to ocenenie. Aké sú teda ďalšie plány, ďalšie mety? Istotne, že táto meta ho len môže posunúť ďalej dopredu s tým, že budeme tlačiť, aby sa dostal do vyššie, to znamená do juniorskej reprezentácie. Možno aj reprezentácia. Filip je veľký dráč a on dokáže sa sám presadiť. Na Slovensku je veľmi, veľmi veľa talentovaných mladých športovcov. Ono sú to deti, ale my im hovoríme mladí športovci, pretože sú vo veku 10 až 15 rokov. Túto vekovú skupinu sme si vybrali. A sú to deti, ktoré keď dokážeme v tomto čase podporiť, aj finančne, aj trošku mediálne, podporíme tým aj ich trénerov, aj ich klub v rôznych regiónoch Slovenska a myslím si, že im dávame väčšiu šancu, aby prerazili nielen v slovenskom, ale medzinárodnom meradle, lebo treba povedať, že z tých stoviek prihlášok, ktoré sme obdržali v prvom ročníku, bolo od mnohých športovcov, ktorí už majú medzinárodné skúsenosti, prvé medzinárodné skúsenosti. Mnohí z nich sú majstrami Slovenska vo svojej vekovej kategórii, takže bolo z čoho vyberať. V tomto prvom ročníku sme si stanovili spolu s porotou, že vyberieme top 10, 10 najväčších športových talentov, ale bolo nám jasné, že už ten nasledujúci ročník, a to je naše úprimné želanie, chceli by sme vyhlásiť top 20, pretože je z čoho vyberať a veľmi radi podporíme takéto talenty z rôznych kútov Slovenska, ktoré nás, veríme, raz budú reprezentovať na svetových podujatiach, možno na olympijských hrách a ak môžeme toto pre nich teraz urobiť, tak potešenie je na našej strane. A v bazéne ešte chvíľu zostaneme. Rovnako ako väčšina plaveckých klubov, aj mládežnícky tím plaveckého klubu Chemes Humenné začal s oficiálnou prípravou na zimnú sezónu 2011 vo výborných tréningových podmienkach na Zemplínskej Šírave. Vojenská zotavovňa na Medvedej hore poskytla 29. augusta až 3. septembra domov 24 plavcom zo všetkých vekových kategórií. Štvorica skúsených trénerov Tomahog, Pencak, Kiršner a Levický vytvorili pre svojich zverencov skutočne náročný program.
Základom kondičnej činnosti bol dvojfázový tréning v hotelovom štvordráhovom 25-metrovom bazéne, ktorý svojimi výbornými tréningovými parametrami príjemne prekvapil a dopomohol ku kvalitnej takticko-fyzickej príprave. Okrem naplávaných kilometrov sa plavci aktívne zapojili aj do suchých tréningových jednotiek v dvoch cykloch, pozostávajúcich zo strečingu, behu, loptových hier a turistiky. Večery boli venované rozborom biomechanickej analýzy pohybu, prostredníctvom videoprodukcie, ako aj prednáškam k tematike základného spôsobu výživy a pitného režimu plavca. Tréneri veria, že táto skutočne kvalitná príprava prinesie ovocie v podobe úspechov už o necelý mesiac na prvom ročníku medzinárodných pretekov o cenu plaveckého klubu, ktoré sa uskutočnia 1.10. tohto roka v Humenskej krytej plavárni, na ktoré plavci srdečne pozývajú celú športovú verejnosť.